start with the moves, don't wanna meditate, girl, but you, it's hard. Fill in the blanks, text me back, throw me a kiss instead of them tricks. Don't make it hard. I wanna celebrate, you know. Our togetherness, both mind and flesh. Что, VIP? Ой, что, а он одним собственно это прикрывает? Но. Как так выделать бы руку? Что раз не будем отходить? Я понял, что так еще. Так буду скричать. Чалте, пшателе, пришли с микорону. Корона. Контролов. No. Але я никогда не знаю, что могу говорить, когда запнем тен камера. Тен камера. Не знаю, что могу говорить, когда запнем камеру. Але пекне это выглядит, это позади. Natáčať nechcem, ale teraz sme spali u Braňa a tuším, že nás tu čaká milé prekvapenie. You put your heart on a letter to chase it away, she got sun. And it's all because of you. Sme v Ružomberku. Tadá! Ideme sa akurát nájsť na picku po 100 rokoch. Ideme k Italianovi, ak to tu niektorí poznáte, ak ste odtiaľto a sledujete ma pečlivie. No, tak ideme sa nájsť k Italianovi, lebo som si povedala, že na pizzu si musíme nájsť čas. Lebo slovenská pizza sa nevyrovná tej anglickej. Takže chceli sme sem. Pizzeria Italiana a ako môžeme vidieť, to je šťastný zatvorené, takže máme šťastie. Kam ideme? Je to pádom? Poznáš nejakú dobrú pizzu? No nič, musím hľadať ďalej. Thank you.
Bude za ním ešte jeden ďalší kopec, vieš, že nevidíme ho teraz. No, ja to mám naopak. Si vyhľadná, že sa nic nie. Ja som si ráno nabil. Tak nejako. Asi 1600 kalórií. To som... Už aké ranejky som mal. No fakt, že jak tam možno tu na to. Aké ranejky som si naložil. To bolo vajci, tlačenka, párky. Sa priade pripravil. Jane gazdovské. Zasáčak formu to vybolo, 4 vajcia. Ja som mal tresku, 5 vajec, tresku, 5 vajec, parenicu, čup, ono je väčšinou... Tvár sa, že si zaujatý rozhovorom. Ale bolo čo nájde vpúz o tých rúcoch. Veď ja to natáčam. Ja tam... Ale brutálne pózy, vieš? Zakýval som. Ja z toho spravím vám nejaké krátke videjky. Pózy, že správ krv. Ja také, že? Vyzerá, ale neviem, proste kúkam toho, keď som okúkala do kamie. Zase. No, chorá som, nepočujem na dve uši, nedýcham, napchatý nos. Ale ináč, zvládli sme to. Ale mám rozviazanú šnúrku, Branko, takže predveď sa. Poď. Zdávaj. Plakni si. Zdávaj. No dobre, no, tak si to ešte takto uznám. Stru. Adam. Hýbaj ti troll. Ďakujem. To je láska. Hýbaj ti troll. No. A ideme sa najesť. Ideme sa najesť. Nenatáčala som skoro nič, pretože som bola všade so všetkými. A keď vám je dobre, tak nenatáčate. Že, Branko, povedz im. Ja som natáčal, takže je to tam všetko, čo potrebujem. Ale nie, veď väčšinou ani nedala som s sebou kameru, lebo som nevedla nikam idem ani čo a chápeš. Natáčam, aby ste na mňa nezabudli, ako vyzerám. No a ideme sa najesť, šupnem si nejaké brinzové halušky a cesnakovú polievku, aby mi to vyťahalo nos.